môžeme povedať, že dnes ste prehrali vyhratý zápas. Tak ja neviem, či to bol vyhratý zápas. Bolo tam síce 3-0. Hra bola ešte taká šeliaka, 2-0 bolo len, potom sme to dali na 3-0. Už som myslel, že sa zlomia, ale ja neviem, proste. Sme to dokašľali tými dvoma streľaniami, lebo nemôžeme dostať za 5 také góly. Dukla nás znižila na 3-1, neskôr na 3-2 a zrejme si už začali byť nervózni a obávať sa trocha o výsledok. No, bolo to 3-2, ale ešte stále sme chlapci verili, že to dobojujeme, ale bolo to vyrovnaný súboj určite, Trenčínov vynikajúco. Škoda, že to takto skončilo. No, taký OK. Neprekvapili vás trocha Trenčania, že tak dlho s vami vydržali Korčuľov, aj keďže boli len 13? Tak ako my sme to od nich čakali, lebo vieme, že Trenčín sú veľkí bojovníci, ale je to časť, je naša chyba. V predĺžení sa vám na šťastie podarilo dať gól a aspoň 2 body zostávajú doma. Tak chvála Bohu, že výhra po predĺžení lepšie ako prehra a s jedným bodom. Už keď sa nám to nepodarilo v normálnom hracom čase, tak aspoň to predĺženie, že sme rozhodli. Zajtra vás čaká Nitra, ktorý chalani sa dneska pozreli na zápas tribúny. No, tak budú to mať ťažké, keď videli tento zápas. Aký zápas očakáva vás zajtra bežne Nitra? Tak, tieto zápasy na stavbe sú stále o tom istom, každý bojuje do konca zápasu, kde sa to tu ukázalo. Tak predpokladám, že to bude podobný zápas. Dobre, ďakujem.